Dám vám hádanku. Samo to vyrába elektrinu, šetrí to prírodu aj peňaženku, môžete to mať kdekoľvek na Slovensku a teraz na to dostanete dotáciu. Čo je to? No predsa Fotovoltika s virtuálnou batériou od ZSE. Teraz za znížené ceny s 20-ročnou zárukou a navýšenou dotáciou až 4025 eur. Zoberte si Fotovoltiku od ZSE kdekoľvek na Slovensku. Dokonca aj na splátky už od 53 eur mesačne. Viac na KSK. Ráno na hlas. Raný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Slovenská armáda bola priamy očitým svetkom genocidy, o ktorej informovala. Veď potom na Národnom súde minister národnej obrany Ferdinand Čatloš pred Národným súdom povedal, že on tý sa ešte pred deportáciami informoval, že nacisti židovské obyvateľstvo vraždia. A tý som napriek tomu, že mal takéto informácie, že prichádzali k nemu prosby, aby konal proti deportáciám v 42. roku že intervenoval Vatikán diplomaticky napriek tomu neurobil nič holokaust 6 miliónov obetí Keby sme za každú mali držať minútu ticha, tak by sme mlčali vyše 11 rokov. Ale na tejto genocíde jednej celej rasy má svoj aktívny podiel aj Slovensko. je Slovensko pod vedením katolického kniaza, prezidenta a vodcu linkovej strany Jozefa Tisa. Tie čísla hovoria o 58 tisíc deportácií, tak povedať, vlastnou rukou, teda slovenským štátom, plus ďalších vyše 10 tisíc, keď bolo Slovensko obsadené vojskami nacistického Nemecka. Téma pre historika Jana Hlavinku. Slovensko požiadalo o to, aby okrem 20 tisíc práce schopných Židov boli deportovaní vlastne všetci Židia. Z Berlína prišla odpoveď, že v poriadku, ale sú podmienky. Jedna podmienka, že Slovensko zbaví Židov deportovaných štátneho občanstva a druhá podmienka je, že zaplatí za každého deportovaného presidľovací poplatok 500 ríšských máriek. Možno predpokladali, že Slováci začnú negociovať o tej sume, lenže Slováci nenegociovali Slováci povedali, že OK, my to zaplatíme. A aj zaplatili. Počúvate ráno na hlas. Pekný deň a pokoj duši želá Braň Lopšinský. Počúvate podcast Ráno na hlas. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. I keď sa tomu bránim, ale zdá sa, že niektoré základné veci si musíme opakovať a opakovať a opakovať stále dokola. A jednou z nich je aj spochybňovanie účasti Slovenska na holokauste, na genocíde vlastného obyvateľstva. Takže úplne jasne a zreteľne nesie Slovensko za vlády Jozefa Tisa jasnú spolu zodpovednosť za holokaust? Aby som mohol jasne a zreteľne odpovedať, a ja to urobím na konci, odpovede na túto vašu otázku, tak najprv poviem, že čo ten holokaust vlastne je, lebo z toho to všetko vyplýva. Holokaust definujeme ako štátnym aparatom organizovaný systematický proces prenasledovania židovského obyvateľstva a jeho genocídy. Čiže z toho slova proces, my vieme, že genocída je až ten záverečný bod ale je to, ešte raz opakujem, štátnym aparatom systematicky organizované prenasledovanie, ktoré vrcholí genocidov. Čiže, aby bolo jasný ten rozdiel, nie je to nejaké také náhodilé zabíjanie, ale je to naplánované, cieľavedomé, vedomé uskutočňovanie vyhľadenia jednej rasy, jedného etnika. Trošku komplikovanejšie to je, je to systematické prenasledovanie, ktoré v určitom bode dosiahne také rozmery, že sa jeho páchatelia toho prenasledovania rozhodnú k ďalšiemu kroku a tým je genocida. A teraz ja to dopoviem. To prenasledovanie začína v nacistickom Nemecku, vychádzajúc z nacistickej ideológie, ale postupne, ako sa vplyv nacistov v Európe rozširuje, ako sa k nim pridávajú rôzne kolaborantské režimy, vrátanie režimu hlinkovej slovenskej ľudovej strany, tak sa ten proces holokaustu vlastne rozširuje aj územne. No a na našom území, teda na území Slovenska, ak dnešné Slovensko, tak my vlastne máme tri príbehy. To ľudia väčšinou nevedia. Máme príbeh slovenského štátu, to je ten Tisov režim. Máme príbeh južného Slovenska dnešného, ktoré vtedy patrilo k Hortievsk Hortievskému Maďarsku. A máme lokálny príbeh nemecký, lebo časť, malá časť slovenského územia, napríklad Petržalka samotná, časť dnes Bratislavy, patrila nacistickému Nemecku. A tam bol tábor pracovný ktorý sa volá tak ako vtedy Petržalka Engerau, kde boli Židia. Čiže my máme v podstate, ak to vezmeme takto geograficky, máme tri príbehy. A teraz sa vrátim k tej vašej otázke, k tomu, že či Tisov režim je zodpovedný, alebo či je spolupachateľom, alebo slovenský štát je spolupachateľom. Áno, je spolupachateľom z môjho pohľadu. A to preto, že celý ten proces v podstate prebehol aj na Slovensku. To systematické prenasledovanie Židov od definície pojmu žid cez uberanie o majetok v rámci arizácie, vyvlastňovanie majetku, vylúčovanie židov z rôznych povolaní a tak ďalej a tak ďalej, až po deportácie do nacistických koncentračných a vyhľadzovacích táborov v dvoch vlnách, ako ste spomenuli, a potom, a na to sa často zabúda, aj vráženie židov priamo na území slovenského štátu v období jesene, zimy 1944 a potom začiatku roku 1945, to všetko tu tiež prebehlo. Máme Kremničku, máme Nemecku, máme Cintorín, židovský prizvolenia a ďalšie a ďalšie miesta. Čiže my sme tu mali, ak sa bavíme o území vtedajšieho slovenského štátu, tiež tento proces a tiež končil tragicky a dokonca aj na našom území končil tragicky. Tak to prenasledovanie cez rasistický rasový židovský kódex, to znamená, že nemohli chodiť židia večer do parku, nemohli cestovať verejnou dopravou, nemohli vlastniť rádio, nemohli mať úspory a tak ďalej a tak ďalej. Páchal slovenský režim. Takisto arizácie je známe, no a najmä to pchanie do tých vagónov smer osvienčím, to predsa robili gardisti. Žiadni nacisti z Nemecka, Maďarska alebo z iných krajín. Áno, pokiaľ ide o tie deportácie, tak prvá voľna deportácií, ktorá začala 25. marca 1942, tým prvým transportom známy z popradu do tábora Auschwitz. Tak všetky tie deportácie, všetky tie transporty, vlastne tam kľúčovú úlohu zohrávalo ministerstvo vnútra a Hlinková garda. Keď sa bavíte už o tom samom transporte, ako on vyzeral, tak to bolo 25 vagónov nákladných, do ktorých vlastne celú tú deportáciu zorganizovala Hlinková garda, sprevádzala celý ten transport a veliteľom transportu bol vždy žandar, čiže štátny aparát plus polovojenská organizácia Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, lebo garda bola polovojenská organizácia strany, na čele ktorej bol jej predseda Jozef Tiso. aj vodca, ako z ten jeho titul. Čiže úplne jasne, lebo na Slovensku ešte stále panuje v účasti verejnosti, dokonca aj kléru, akýsi kult Jozefa Tisa nesie jasnú spoluzodpovednosť aj prezident tohto štátu Jozef Tiso. Inak povedané, mohlo sa to diať bez toho, aby o tom on vedel, lebo aby som tak odbočil, neexistuje jediný prípis, jediný papier, ktorý by bol s hitlerovým podpisom a ktorý by hovoril o tom, že áno, spravte holokaust. To je niečo podobné. Pozrite sa, začnem to znovu ako tam, kde vy ste začali tou osobou Jozefa Tísa. Jozef Tisov v prvom rade nebol len prezident a napriek tomu je od začiatku v procese holokaustu silne zaangažovaný. On nám totižto ten proces nezačína v roku 1939, keď začal slovenský štát, ale on nám vlastne vlastne de facto začal. územia, ešte si zobrali Maďari, vlastne myslím, pokiaľ sa dobre pamätám, opravte ma, že priamo jeho zodpovednosťou sa tam vysídlili nejakí Židia. On nám začína v roku 1938 po vytvorení autonómnej slovenskej krajiny, čiže keď už vlastne sa stáva Tiso predsedom autonómnej vlády, tak veľmi krátko na to v novembri 1938 nariaduje, alebo z jeho súhlasom sú nariadené násilné vysídľovania Židov zo Slovenska za novo vytvorenú slovensko-maďarskú hranicu. To sa dotklo asi 7,5 tisíc osôb, ktoré z večera do rána začali gardisti vyvážať proste za tú slovensko-maďarskú hranicu. Bolo to vtedy ešte súčasť Československa, Bolo to totálne v rozpore s ústavou vtedy česko slovenskou a Tiso a spol to dokázali nariadiť. On to potom zastavil po asi 4 dňoch celú tú akciu, ale oni ukázali už na jesen 38, čoho sú vlastne tí ľudáci ako čoho sú schopní. Následne on sa stáva predsedom vlády vytvoreného slovenského štátu. A za jeho premiérovania alebo za jeho účasti vo funkcii predsedu vlády je prvá definícia pojmu Žid v apríli 1939. Je zároveň práve v tom období, kedy on je predsedom vlády, sú príjmané prvé vládne nariadenia, ktoré zakazujú Židom vykonávať určité povolania, vylúčujú ich z možnosti byť dôstojníkmi aktívnymi v armáde, obmedzujú im živnosti a tak ďalej a tak ďalej. On sa až potom na jeseň 39 stáva tým prezidentom, ale to už proces, to čo som hovoril, to systematická perzekúcia, ona už naberá obratky. A ona... Ešte navyše ešte doplním, že bol stále šéfom tej vládnej strany. On sa potom na stáva aj predsedom oficiálnym, teda predsedom slovenskej ľudovej strany. To znamená, že tá jeho taká dominantná pozícia je už ukotvená aj v tej strane. Boli jednoznačne, aj v očiach Nemcov, aj v očiach Berlína, tí sú boli jednoznačne najvplyvnejší politik, medzi slovenskými politikmi. On síce viedol to také konzervatívnejšie, menej radikálne krídlo v HSLS, ale to neznamená, že to konzervatívnejšie, menej radikálne krídlo nerobilo antisemickú politiku. Tu sa často ľudia zavadzajú tým spôsobom, že sa tvrdí, že to len tí radikáli Tuka a Mach a ešte niektorí tí gardisti boli proti Židom, ale ty so nič nerobil, len vydával výnimky a keď tak, tak občas niečo ešte aj pomáhal, e, pomáhal a tak ďalej. To tak vôbec nie je. On je podpísaný pod celým rádom protižidovských právnych aktov. Nesie zodpovednosť. Jednoznačne. On jednoznačne nesie zodpovednosť. V čase deportácií židov zo Slovenska v roku 1942, keď už bežali niekoľko mesiacov, ich verejne schválil. Veď on verejne vystúpil v Holiči a povedal, že je to v poriadku, že sú židia... Slovak, choď, zbav sa svojho škócu. to sa chcem spýtať na ten prejav, lebo nahrával som aj s jedným z preživších a on veľmi spomína tento prejav. Dá sa povedať, že aj na základe tohto prejavu, nie len jeho, ale aj, že Jozef Tiso bol antisemita? Jozef Tiso bol antisemita, podľa môjho názoru. Zároveň si musíme povedať, že Jozef Tiso bol obratný politik, bol veľmi skúsený rečník on bol veľmi aj opatrný, častokrát vo vyjadreniach a dával také naozaj obojaké. obojaké vyjadrenia často, ale bez ohľadu na to všetko, távno historici ukázali množstvo prameňov a množstvo dôkazov o tom, že Tiso bol jedna z kľúčových postav antisemickej politiky ľudackého režimu. A ešte raz opakujem, bol to jednoznačne politik s najväčšou mocou na Slovensku v danej dobe, čo sa potom ukotvilo aj tým, že mu bol priznaný titul vodca. Ako Adolfovi Hitlerovi, ten obecný Führer. Ale už ste spomínali výnimky. Tie sa udelovali hospodársky dôležitým židom, alebo pre kultúru a tak ďalej dôležitým židom. Otázka je, že výnimky z čoho? Z ich vlastných zákonov, ktoré boli rasistické. Ale poďme k inému spôsobu, ako sa obhajuje tento režim a Jozef Tiso. A to je, že vlastne oni netušili, že čo sa s nimi bude diať, kam pôjdu a tak ďalej. Tak poprvé deportácie ľudí z vlastných domov a vlastného štátu len tak násilne už sami o sebe nie sú v poriadku. Druhá vec je, že o nacizme sa v roku 1941-42 veľmi dobre vedelo, aký má vzťah k Židom. Čo hovoríte teda vy na to, že vedel ten režim, kam idú, alebo nevedel kam idú? Pozrite sa, v 1941 roku, v lete, keď vrcholil arizačný proces a už na Slovensku boli desiatky tisíc ľudí zbavené možnosti sa uživiť, sa ľudia ľudácky režim zaoberal otázkou, že čo s týmito ľuďmi. Delegácia slovenských úradníkov, ktorí boli priamo zapojení do toho všetkého, nehovorím, že v nej bol TISO, ale, ale boli to vysokí štátni úradníci, navštevuje v danej dobe v lete 1941 nacistický pracovný tábor v Hornom Sliesku v Sosnovci, kde im nacisti ukazujú, ako oni narabajú so Židmi. Vie s dokázané, že títo slovenskí úradníci už aj z tohto, čo im nacisti ukázali, usúdili, že tieto podmienky sú nehumánne. že jednoducho je to, myslím, použili pojem nekresťanské alebo nie v súlade s kresťanstvom a tak ďalej. Pričom slovenský štát stále deklaroval, že funguje na základe kresťanských princípov a tak. A tak. Inále, v no a Následne si treba ešte uvedomiť ďalšiu vec, a to sa stále bajme o období pred deportáciami, že informácie o tom, čo robia nacisti v lete 1941, kedy spustili to veľké masové vyvražďovanie židovského obyvateľstva, de facto tá genocída sa začína v tom lete 1941 masovými popravami na území dnešnej Ukrajiny a Bieloruska, tam kde vstúpili nemecké vojska a spolu s nimi aj slovenské a ďalšie spojenecké vojska tretie ríše, tak tam v druhom slede išli tzv. Einsatzkomanda, čiže operačné komanda, ktoré vykonávali masové popravy. Najznamejší ten je ten babiar zo septembra 1941, ale slovenskí vojaci boli napríklad priamo svetkami vraždenia pri Miropoli, pri Žitomire, kde dokonca slovenský vojak, ktorý sa volal Škrovina, nafotil toto vraždenie, je z toho séria veľmi známych dnes už fotografií. Čiže slovenská armáda bola priamy očitým svetkom genocidy, o ktorej informovala. Veď potom na Národnom súde minister národnej obrany Ferdinand Čatloš pred Národným súdom povedal, že on ty sa ešte pred deportáciami informoval, že nacisti židovské obyvateľstvo vraždia. A tí sú so napriek tomu, že mal takéto informácie, že prichádzali k nemu prozby aby konal proti deportáciám v 42. roku. Že intervenoval Vatikán diplomaticky. Proti... Urzí, Cez Burcia, ale Vatikán. Áno, diplomatická nota Vatikánu je, nie je maličkosť. Napriek tomu neurobil nič. A opakujem znovu, po niekoľkých mesiacoch, keď už bežali deportácie a tie bežali veľmi násilne, veď proti tomu tej brutalite sa ozval napríklad grecko-katolický biskup Peter Pavol Gojdič. Tak tíso so vystúpi v Holiči a povie, že je je to všetko v poriadku. Je to podľa kresťanských princípov a podľa princípu Slovak zhoď zbav sa svojho škodcu a tak ďalej. Ja tu nebudem, necitujem presne ten prejav, ale holický prejav si každý vie veľmi jednoducho nájsť to je jedna vec. Ďalšia vec je, že veľmi dobre ho ilustruje to, čo urobil následne už počas okupácie Slovenska na jeseň, respektíve v zime 1944, keď v liste pápežovi dokázal on ako rímskokatolický kniaz napísať, že Židia sa mali na Slovensku dobre a napriek tomu proti Slovensku konali, alebo niečo v tom zmysle, teraz to veľmi parafrazujem, to napísal rímskokatolický kňaz pápežovi po všetkom tom utrpení, čo túto židovské obyvateľstvo za režimu, ktorého on bol najvyšším predstaviteľom, zažilo. Ja v zásade nemožno, aby nevedel, ale v každom prípade pre mňa červená čiara je len to, že zoberem dieťa, deportujem ho z jeho bytu, mesta, štátu, niekam do policistov, a to už nehovorím o správe, vec, ale vynara sa mi také ešte jedna taká neuveriteľná téma, to je tých povestných 500 mariek za osobu, čo platilo Slovensku nacistom. Kde sa vzala tá suma, kto ju vlastne navrhol, vieme to? S prameňou, ktorých je ale veľmi málo, lebo páchatelia si boli veľmi dobre vedomi toho, čo spáchali a zároveň buď pramene ani písomne nevytvorili niekedy, alebo ich veľmi dobre zničili, tak s vieme, ale to je predovšetkým z povojnových výpovedí asi toľko, že Slovensko požiadalo o to, aby okrem 20 tisíc práce schopných Židov, na ktorých bola pôvodne dohoda o deportácii na prelome rokov 41-42, boli deportovaní vlastne všetci Židia. Mal to byť údajne Vojtech Túka, vtedajší predseda vlády a minister zahraničných vecí, ktorý mal prostredníctvom nemeckého poradcu pre židovskú otázku Dietra Vyslicenýho požiadať nacistické Nemecko o deportáciu všetkých Židov. Z Berlína prišla odpoveď, že v poriadku, ale sú podmienky, Jedna podmienka, že Slovensko zbaví židov deportovaných štátneho občanstva a druhá podmienka je, že zaplatí za každého deportovaného presidľovací poplatok 500 ríšských mariek. A ja teraz kladiem otázku, prečo nacisti žiadajú 500 ríšských mariek takú vysokú sumu od Slovenska, keď takúto sumu nepožiadali od žiadneho iného štátu, z ktorého židovské obyvateľstvo bolo deportované. Je to len hypotéza, ktorú teraz vyslovím. Ja nemám na to ešte dôkaz, ale hypoteticky si kladiem otázku, a to historik môže urobiť, že či to nesúviselo s tým, že Slováci svojou horlivosťou alebo táto žiadosť horlivosťou nacistov zaskočila, lebo časovo, chronologicky, lebo v danej dobe boli ešte nacistické vyhľadzovacie kapacity len vo výstavbe. To znamená, bavíme sa o tých stacionárnych plynových komorách. Tábor Belžec spustili len v marci 1942, Sobibor bol vo výstavbe, Treblinka ešte vo výstavbe, v Auschwitz sa ešte len adaptovali niektoré... Vlastne sami nacisti netušili, čo budú s nimi vlastne robiť, hej? oni tušili, len e, treba si uvedomiť, že tam boli milióny Židov na území okupovaného Polska, ktorí boli ich prvým ako keby... Bola tá konferencia vo Vanze, kde sa sťažovali Heidrichovi, že nevedia, čo s nimi majú robiť, že potrebujú preto vystávať tej plynné komory. V januári 1942 bola konferencia vo Vanze, kde Reinhard Heidrich informoval vysokých štátnych úradníkov o pláne konečného riešenia židovskej otázky a tým do istej miery ako keby dal informáciu tým zainteresovaným nemeckým úradom, že čo bude, aký bude ďalší postup ale už tábory boli vo výstavbe. Belžec bol vo výstavbe, hej, vyhlazovací tábor. To znamená, tam už rozhodnutie bolo dávno urobené, pretože tá genocida, o ktorej som hovoril, ktorá začala tým masovým strieľaním do masových hrobov na území Ukrajiny a Bieloruska, tak tá bola pre nacistov z ich pohľadu málo efektívna. Oni hľadali iný spôsob ešte, ešte vyššieho počtu obetí za čo najnižších nákladov a potrieb nasadenia ľudských síl a to sa im ukázalo, že asi budú tie stacionárne plynové komory. To bola skúsenosť, ktorú získali pri akcii T4, keď vraždili mentálne postihnuté obyvateľstvo v niekoľkých tzv. sanatóriách na území Tretie ríše. A teraz oni ten personál z akcie T4 preberajú a dávajú do vyhľadzovacích táborov na vraždenie židovského obyvateľstva. Ale vrátim sa k tým 500 ríšským markám, o ktorých sme začali. To znamená, keď od Slovakov prichádza informácia, že, že je záujem o deportáciu všetkých Židov, tak oni ešte nie sú kapacitne dobudovaní. A znovu hypoteticky sa pýtam, či tých 500 rizkych marek nemal byť, nemala byť požiadavka, ktorá by spomalila tento proces, lebo možno predpokladali, že Slováci začnú negociovať o tej sume. Lenže Slováci nenegociovali. Slováci povedali, že OK, my to zaplatíme. A aj zaplatili. Tam došlo ku clearingovej platbe medzi slovenským štátom a treťou ríšou. Potom narazovo, je to popísané v odbornej literatúre, čiže Slovensko zaplatilo za tých deportovaných 57 tisíc cirka 700 osôb za každého 500 ríšských mariek, čo bolo 5000 korún, čo bola na tú dobu veľká suma. To sú neuveriteľné veci, čo hovoríte, keď človek nad tým rozmýšľa. A kladiem opäť takú otázku, ktorá sa používa v tých neoludárských kruhoch, ale povedzme aj u ľudí, ktorí o tom veľa nevedia, že keby sme to neurobili, tak nás prerozdelia medzi Polsko a Maďarsko a vlastne všetci to robiť museli, čo my s tými sme mali, slabí, nemohli sme. Museli sme, lebo napríklad už len náš južný sused, Maďarsko, tak Hortyho režim Židov nevyvážal. Musel prísť púč šipových krížov a príchod ss aby sa to začalo riešiť. Čiže museli sme ich v takémto tempe a takýmto spôsobom deportovať do koncentrákov? Viete, čo to sú všetko veľmi, veľmi hypotetické tvrdenia. Aj tie, ktoré ste spomínali, sú také až špekulatívne tvrdenia. Takto sa na to nedá pozerať. My sa môžeme pozerať na veci, keď máme nejaké pramene, nejaké výpovede, nejaké dokumenty a potom môžeme na základe nich konštruovať nejaké hypotézy, tak ako som ja skonštruoval tu o petstorížských markách, ale takýmto spôsobom nemôžno uvažovať. Ja som nevidel jediný dokument, ktorý by hovoril, že keď Slovensko nebude vyvážať Židov, tak bude prerozdelené. Takýto dokument ja som nikde nevidel. Robiť paralely medzi štátmi bez nejakých Prámeňov je veľmi, by som povedal z hľadiska historickej interpretácie nebezpečné. Aj ho režim prenasledoval Židov, tiež systematicky, trošku inou dynamikou. To znamená, nemôžeme povedať, že by do deportácií z Maďarska neboli Židia prenasledovaní. Dokonca tam došlo k tomu, že časť Židov bola tiež deportovaná, ale nie v takom počte a nie v takom rozsahu, ani tak systematicky ako v 42. zo Slovenska. Ale ja som zastanca toho, aby sme sa dívali na konkrétne územia, na konkrétne štáty, na základe konkrétnych prameňov a na základe konkrétnej historickej otázky. Osobne si nedovolím špekulovať až do tej miery, že by som povedal, že aké by boli konzekvencie, keby sa Slovensko vspieralo nejakým spôsobom deportovať. Len znovu opakujem, že tu bola veľká miera iniciatívnosti. O to s prameňou jednoznačne vyplýva. A tá motivácia slovenského režimu, ja vám to dopoviem ešte, tá motivácia slovenského režimu a že prečo to tí ľudáci urobili, veď to povedal minister vnútra Alexander Mach jasne deň po začiatku deportácií. Bolo zasadnutie štátnej rady a on povedal, že pomocou Nemcov Chceme sa zbaviť Židov. A prečo sa ich chceli zbaviť? Chceli sa ich zbaviť preto, že ich v procese arizácie obrali o všetok majetok a o možnosť uživiť sa. A tu bolo 64 tisíc židov, ktorí neboli schopní sa uživiť. Ľudacký režim nevedel, čo s nimi. No, povedané sociálny problém, ktorý vytvorili gardisti. Oni vytvorili zo židovskej komunity sociálny problém, ktorý najprv skúšali riešiť pracovnými tábormi. Zistili, že je to zdlhavý proces vybudovať čo je len jeden pracovný tábor, kde umiestnia 3 tisíc židov, nie 64 tisíc a potom zrazu niekedy na jeseň 1941 na stretnutí s nacistami v Rastenburgu v Hitlerovom hlavnom stane v tom tzv. Wolfšance prebehne nejaké čajové stretnutie s Himmlerom, na ktorom mala prebehnúť diskusia o tom, že koľko je na Slovensku židov a Himmler mal povedať, že Nemecko ich bude potrebovať. A toto presne Mach spomína na tom stretnutí štátnej rady 26. marca 1942. Hovorí, tam sa nadhodila tá myšlienka a odvtedy sa jej nedalo záspať. Nemusíme tu kresliť históriu, čo by bolo, keby bolo, keď tú históriu máme a vieme ju popísať takýmto brutálnym spôsobom vykonanú. Ale keď už ste otvorili túto tému, prečo to robili, možno tá kľúčová otázka je aj, kto to robil. Teraz nemyslím len tých vrchné poschodia, ale naozaj dovolili tí gardisti, ktorí tam pchali v svojich susedov, ľudí, ktorými hrali futbal, keď boli deti, ktorí učili ako učitelia, a ktorí si kupovali nejaké potreby, však slávny film Obchod na Korze. Kde sa bral ten antisemitizmus na Slovensku? Kde boli tie príčiny? Lebo vidíme ho u Vajanského, veľmi tvrdý a až systematický, ale náznaky sú aj u Štúra a ďalších. To je celý rad problémov, ktorý ste otvorili. Jeden problém je problém páchateľov, ďalší problém je problém, že kde sú korene antisemitizmu na Slovensku alebo aké má podoby. K tým páchateľom? Tak tí páchatelia, tam veľmi jednoznačne treba povedať, že páchatelia majú rôzne úrovne, rôzne podoby, rôznu mieru zodpovednosti a zapojenia sa do toho procesu. Že slovo páchateľ holokaustu na Slovensku má viacero podvod, ale nielen na Slovensku. Ale na Slovensku povedzme, že môžeme hovoriť napríklad o politikoch na tej najvyššej úrovni, to znamená Tiso, Tuka, Mach a tak ďalej, cez vysokých štátnych úradníkov, napríklad Augustín Morave, ktorý bol predseda ústredného sporského úradu a riadil celú arizáciu. tak strašne, že nakoniec museli rozpustiť ten úrad a zaradiť ho, lebo, lebo, korupcia. Aj. Áno, čiže to sú tí vysokí štátni úradníci, ale máme napríklad aj župana Dudáša, župana Šarisko-Zemplínskej župy, ktorý nariadil na jar 1900 41 nosí 28 tisíc židom žijúcim na území Šarisko-Zemplínskej župy žlté narukavové pásky a predbehol aj slovenskú vládu v nariadení povinného označenia na vrchnej časti odevu o niekoľko mesiacov. Aj to je páchateľ holokaustu. A je to regionálny predstaviteľ štátnej správy župan, hej. dnes by sme povedali dnešným jazykom predseda VUC, ako keby, samozrejme s inými kompetenciami a ja myslím, že vtedy oveľa silnejšími, ale máme okresných náčelníkov, to sú ako keby prednostovia okresných úradov, ktorí tiež, niektorí to poňali tú protižidovskú politiku ako parketu sa ukázať, aký ja som veľký protižidovský radikál a možno sa dostanem do lepšieho okresu, taký bol napríklad Kornel Reinhardt medzi laborciach, ktorý tam zavádza alebo navrhoval županovi, že ako by bolo treba so židmi ešte tak pozametať a hen tak pozametať, ľudovo povedané. No a potom máme takých tých radových ktorých ste spomenuli, gardistov. Nie všetci rovnakí samozrejme, ale niektorí boli iniciatívni, niektorí boli naozaj tí susedia, ktorí z večera do rána proste zmenili postoj k človeku o 180 stupňov a začali sa vyvršovať a tak ďalej na svojich bývalých susedoch alebo spoluobčanoch, s ktorými predtým možno, že mali úplne iné vzťahy. Je to všetko vždy trošku aj o individuálnych prípadoch. Nedá sa všetko hádzať do jedného vreca, lebo z druhej strany, čo sa ukázalo aj počas rokov 44-45 napríklad, veľmi silne bolo množstvo ľudí, ktorí boli ochotní Židom pomôcť. Hej. Spravodlivý Slovensko má pomerne vysoký počet udelených spravodlivých medzinárodmi, čiže nedá sa povedať, že slovenská populácia, nebudem o národe hovoriť, budem hovoriť o populácii, bola amblok len antisemická a že všetci len boli proti židom, to by bolo totálne nesprávne tvrdenie. Ale musíme si povedať, že keď sa bavíme o pojme páchateľ, tak to sú rôzne príbehy a rôzne úrovne, aj úrovne zodpovednosti, lebo trošku inú zodpovednosť za holokaust má minister vnútra a trošku inú zodpovednosť za holokaust má nejaký radový policajt niekde v nejakej dedine. Ano, ten to Ale poďme teraz k tým a príčinám a skúsme tak stručne, lebo viem, že to by bolo na samostatný podcast a tých príčin môže byť veľa od toho, že čo aj ako im vyčítali niektorí tí naši úvodovkách národní buditelia, že vlastne krčmi, pričom nemohli vlastniť zase pôdu, to je zase dôvod. V čom tvie? Alebo je to o kresťanskom chápaní, tom pred koncilovom, pred vatikánskym koncilom, že sú zodpovední za smrť Krista a podobne takéto miety, čo tu panovali, tie príčiny antisemitizmu? Sú také tri hlavné piliere antisemitizmu na Slovensku do tohto obdobia. Dneska už je to trošku inak, ale stále ho tu máme, antisemitizmus sú stále je. V danej dobe pred holokaustom a počas holokaustu je jeden z, zo silných pilierov je socioekonomický. To znamená, že obviňovanie židov z toho, že vlastnia príliš veľa majetku, že vykoristujú slovenský národ, že majú nejaké nadmerné zastúpenie v nejakých povolaniach a tak ďalej. To sú všetky tieto mytologické tvrdenia, lebo väčšinou ja som napríklad nenašiel štatistiky, ktoré by mnohé z týchto tvrdení podporovali. To boli také ako reči. Potom e, je druhý pilier a ten je taký nacionalistický alebo nacionalisticko-politický a to znamená, ťahal sa ešte z čias rakovsko že Židia sú protislovenskí, promaďarskí, nejakým spôsobom... Prodielci proste. Ako keby dokonca tam až taký moment naznačovania také ako keby kolaborácie s Maď a následne potom ako s Čechmi a proti Slovákom a tak ďalej. To sú všetky tieto také tvrdenia s rôznymi podobami. A potom tretí je, je náboženský alebo teologický. To znamená to staré, ešte od stredoveku sa ťahajúce obviňovanie Židov z bohovraždy, z ukrižovania Krista, z v podstate z za jeho smrť ale a sú tam aj také mytologické alebo mýtické, poverové by som povedal, momenty. Stále sa objavovali ešte, že proste židia sa snažia o svetovládu a... Ako dnes poznáme toho povestného a... Sereša. Áno, protokoly sionských mudrcov sa vyťahovali, veď mali sme aj tu na Slovensku vtedy takých ultraradikálov, ktorí na nich poukazovali. A všetko to dokopy keď to tak sa miešalo. Zároveň s tým, že veci to povedzme otvorene, bol tu úrad propagandy za slovenského štátu, ktorý s tým veľmi umne pracoval aj obrazovo na plagátoch, aj všeli ako inak v brožúrkách. Hlavní spisovateľ od Luda Andrejova cez Tigra Ronského. Sa nejakým spôsobom tá propaganda tu s týmto pohravala. Tak toto sa všetko samozrejme využívalo. Plus sa preberali nejaké vzory z Nemecka, premietali sa tu nejaké filmy protižidovské alebo s témou o židoch ktoré sa preberali z tretej ríše. Čiže ono to je celý konglomerát. Ten antisemitizmus tu ale bol dávno, on tu bol ešte pred slovenským štátom, potom on vždy tu je, on nabera nejaké podoby a aj dneska ho tu máme a tiež nabera nejaké podoby a dneska už sa v odborných kruhoch hovorí o digitálnom antisemitizme, ktorý sa šíri na sociálnych sieťach. Nebudem ich tu menovať, ale môžem toľko poslucháčom povedať, že dnes už ktorí to sledujú a pracujú s tým, tak na základe nástrojov umelej inteligencie dokážu kvantifikovať mnohé veci. A nevyzerá to tak, že by to bola len tá najväčšia sociálna sieť, ktorú všetci poznáme, ale že ten antisemitizmus bujne predovšetkým na tých menších sociálnych sieťach. Špeciálne v tých uzavretých skupinách a najmä na adolescentov a detí, čo sú úplne strašné veci. Ale posúňme sa k tomu majú 45 a tomu, čo sa dialo potom. To znamená, na vedenie konzekvencií dôsledkov. Vieme, že Jozef Tiso odvisel, bol popravený. Človek, ktorý mal možno ešte väčšiu zodpovednosť alebo viac spájaný s takýmto antisemitizmom, sa tomu unikol, ale zase dostal dosť vysoký trest odnecia slobody. Ako to bolo na tých nižších vrstách? Vieme, že aj v Nemecku bol ten veľký norimberský proces, potom boli norimberské procesy na lokálnej úrovni, so sudcami napríklad boli a tak ďalej a tak ďalej. Postupne to potom ale sa rozplynulo. Ako to bolo tu s tým páchateľmi na tej povedzme, že lokálnejšej úrovni, lebo tu aj podľa niektorých pamätníkov sa potom prelínali tí, ktorí páchali zlo v tých čiernych uniformách s tými, ktorí nastúpili po roku 1948 a páchali zlo za tú červenú totalitu. Vyrovnavanie sa s holokaustom na Slovensku po vojne malo tri roviny. Vy ste sa dotkol jednej z nich a to je retribúcie, čiže ako keby vyrovnania sa s kolaboráciou a s holokaustu v rámci justičného systému. Treba povedať, že tuto to bolo riešené okresnými ľudovými súdmi, ľudovými súdmi a národným súdom podľa úrovne spáchaného činu alebo podľa dôležitosti spáchaného činu. Je to všetko ešte vec vo výskume, čiže to, čo tu budem hovoriť, sú také veci, ktoré ešte sú, poviem tu tak, ľudovo živý výskum, ešte sa tie tvrdenia môžu veľmi aj meniť, aj upravovať, podľa toho, a čo ešte všetko zistíme. Ja sa tomu venujem nejakú chvíľu, prečítal som stovky tých prípadov, teda priamo tých súdnych spisov, ale z rôznych úrovní. Poviem to tak, veľmi záležalo, ako bol zostavený konkrétny okresný ľudový súd. Záležalo aj od toho, či prežili svetkovia alebo neprežili svetkovia, prípadne rodiny príslušníci dotknutej strany. Lebo kde nie je žalobcu, tam nie je ani súdcu. To je stará zásada rímskeho práva. A bolo množstvo ľudí, ktorí mohli sa stať obeťami veľmi vážnych zločinov na, na lokálnej úrovni, ktorí ale neprežili a neprežil ani nikto, kto by za nich mohol podať žalobu alebo kto by na ich prípad ako svedok mohol poukázať. Čiže toto je tiež veľmi dôležité faktor. Často zohrávalo úlohu to, také, ako sa na Slovensku ľudovo hovorí, že ruka ruku mie. Lebo tie komunity na Slovensku, teraz nehovorím o židovskej komunite, ale hovorím ako o komunite obyvateľstv, obyvateľstva konkrétnej, nejaké lokalite, sú malé. Ľudia sa vzájomne poznajú, majú rodinné väzby, majú rôzne... pomáhali a tak ďalej. Plus zohrávalo úlohu to, že majetok Židov bol už často rozdelený a bol nejako rozdelený. Čiže to sú všetko faktory, ktoré si musíme uvedomiť. Z môjho pohľadu, ak by som mal urobiť nejaký generálny záver, je to všetko ešte vec, ktorú treba skúmať. Mne teraz tak hypoteticky znovu to vyzerá tak že zďaleka nebola urobená tá robota toho vyrovnania sa justičného s páchateľmi holokaustu poriadne. Viacerí vyviazli s veľmi malými alebo žiadnymi trestami alebo smiešnými trestami, ako napríklad verejné pokarhanie za účasť na deportovaní Židov. Pokarhanie za deportácie. Ale... Myslíte si aj napriek tomu, že stále je to v tom procese živého výskumu, že to, že potom v roku 1948 tu nastúpila iná totalita, ktorá sa zase bola na jednej strane v ostrej opozícii fašizmu, však sovietský zväz a nacistické Nemecko boli úhlavní smrteľní nepriatelia, ale hovorím, je mnoho svedectiev aj z Česka, aj zo Slovenska, že ako by sa prelinali tí, ktorí slúžili jednej aj druhej totalite. Čiže mohlo uškodiť tomu vyrovnaniu sa s deportáciami, s páchateľmi to, že sem v roku 1948 nastúpila komunistická totalita? Samozrejme, že to uškodilo vyrovnaniu sa s páchateľmi už len v tom zmysle, že pre komunistický režim holokaust nebol téma. Už aj výskumne to bolo tabu. Hej, tu sa vlastne áno urobilo za socializmu nejaký výskum, ale hodne neskôr ako by bolo treba, po v podstate, ja si myslím, že môžem tu spomenúť ten prípad doktora Kamenca, ktorý je jeden zo zakladateľov výskumu holokaustu na Slovensku. On sa dostal k tejto téme a k možnosti ju vôbec skúmať až v roku, myslím, 1900, no poste v 60. rokoch, keď bolo to také známe oteplenie a keď obhajil svoju dizertačnú prácu na Historickom ústave Slovenskej akadémie vied, tak mu hneď v zápetí bolo znemožnené ju publikovať. Pretože si to režim režim neprial. A ona vyšla v roku 1991, čiže až po páde komunistického režimu a dodnes je to neprekonaná práca po stopách tragédie. Čiže nebolo to jednoduché ani to poriadne preskúmať. Vyšli nejaké memoáre preživších, ktoré tú tému trošku ako keby otvárali. Boli nejaké filmy, ktoré o tejto téme boli nakoniec ten známy obchod na Korze. To bol natočený v období socializmu a získal Oscara, ale bolo ich hrozne málo. A tá téma sa v podstate nevyskytovala vo verejnom priestore tak, ako by bolo treba. Čiže už len toto samotné, to prostredie, ako tá téma bola komunikovaná a spôsob, akým bola komunikovaná, nemohlo byť pozitívne pre vyrovnanie sa s minulosťou. Ak naražate na to, že či osoby zodpovedné za holokaust alebo účastné na holokauste alebo profitujúce z holokaustu po 48. roku nejakým spôsobom mohli profitovať alebo mohli nejakým spôsobom ľudovo povedané, preplávať bez problémov tým socialistickým zriadením, tak áno. A aj keď treba povedať, že napríklad v 50. rokoch, koncom 50. rokov, bola táto téma otvorená znovu justične, veď boli procesy s páchateľmi masových vražd a tak ďalej, ale to neboli celoslovenské ako keby, akcie, že by sa znovu otvoril problém a, a poriadne sa s ním zaoberalo. Je tu taká rovina, ktorú treba zase byť, v tomto treba byť e, poctivý. Tá téma do istej miery v tom bezpečnostno-justičnom prostredí bola prítomná už aj z toho dôvodu, aj v 50. aj v 70. rokoch napríklad, že sa komunikovalo s nemeckými justičnými orgánmi. To znamená, existovala príprava vyšetrovacích materiálov alebo dôkazov, aby som bol presnejší, dôkazov, ktoré sa poskytovali nemeckým justičným orgánom vo vtedajšom západnom Nemecku pre ich procesy spáchateľ holokaustu a tam poviem a už aj na základe toho, čo odznelo aj na našich konferenciách z úst nemeckých odborníkov, že to tiež nebolo úplne tvrdé vyrovnanie sa s minulosťou. Častokrát aj tí nacisti, ktorí popáchali zločiny na území Slovenska, z toho v Nemecku vyviazli. No veď áno, veď aj tam sa toto postupne rozpúšťali tie norimberské procesy, ale tak ako niečo vieme o tom holokauste počas druhej svetovej vojny a prenasledovaní Židov, tak o to menej vieme o tom, že ono to pre tých Židov neskončilo ani tým 8. respektíve 9. májom 1945. Veď tu je známy pogrom v Topolčanoch, v Bratislave boli opakovane, dokonca myslím pri Bardejove, kde sa Židom závidelo, že ešte majú aj svetlejší chlieb ako ľudia vracajúci sa z koncentrákov to znamená, že tu naozaj aj voči obetiam, vracujte som z koncentrákov, sa diali pogromy? No treba povedať, že je úplne logické, že koncom druhej svetovej vojny a kapituláciou nacistického Nemecka z dňa na deň neskončil antisemitizmus. Že tí ľudia, ktorí vlastne boli jeho nositeľmi, v podstate tu ostali žiť na tomto území a pokiaľ to fakt neboli osoby, ktoré by nejako justične boli postihované, tak sa poľne pohybovali medzi obyvateľmi a do tohto, a teraz si povedzme celkom otvorene, vojnou pomerne zničeného prostredia Československa prichádzajú preživší holokaust, ktorí prichádzajú vlastne iba s holým životom. Hej, lebo to sú ľudia, ktorí prichádzajú z koncentračných táborov alebo z rôznych úkrytov vychádzajú, ktorí boli poukrývaní, ktorí nemajú spravidla nič, nevedia veľmi často, čo sa stalo s ich najbližšími rodinnými príslušníkmi. Potrebujú si nejakým spôsobom zabezpečiť čo i len základnú obživu. Samozrejme, prirodzene prichádzajú tam, kde pôvodne žili. Do svoj... Do reči, že a ešte by som doplnil, že prichádzajú do majetkov alebo k majetkom, ktorým boli ukradnuté, a rizované a môže nastať pre tých rizátorov veľký problém pre Boha, čo teraz. A toto je presne jeden z tých e, dôležitých momentov, že jeden z tých bodov... V ktorých sa to zvykne lomiť alebo niekde iniciovať, je, že sa človek, o ktorom arizátori my si mysleli, že je dávno mŕtvý, objaví, alebo jeden člen z veľkej rodiny sa objaví a požaduje navratenie majetku. A to nie je vždy len dom alebo nejaký byt, ale to sú často malé veci. To sú často veci, ktoré boli rozpredané na dražbách po deportáciách, rozkradnuté. Pamiatky po ich príbuzných. Áno, rôzne predmety dennej potreby a tak ďalej. Toto všetko prispievalo k tomu, že zo strany tej majority, ktorej čas profitovala na holokauste aj majetkovo, sú agresívne reakcie. A my máme zdokumentované viacero prípadov, aj takých menších, nie tak rozsahovo veľkých, ako bol Topolčanský pogrom. Ale známe sú ten, najmä ten Topolčanský pogrom, potom bratislavské opakované násilnosti proti židovskému obyvateľstvu, ničenie židovských cintorínov, rôzne nápisy, slovné útoky na židov a tak ďalej. No ono to všetko potom samozrejme prispieva k tomu, že po vzniku, alebo aj tesne pred vznikom štátu Izrael, sa veľká časť preživších snaží dostať zo Slovenska, či už do, na územie neskôršieho Izraela, alebo aj do Spojených štátov amerických, do Belgicka, do Veľkej Británie. Čiže veľká časť tých preživších, ktorí vôbec prežili, uniká vlastne z tohto územia, alebo ho stále považuje za nebezpečné. Ak môžeme ešte veľmi krátko len k tejto téme, aký bol postoj tých bezpečnostných zložiek Československého štátu po roku 45. je to chránili tých Židov, alebo už tam tiež bola taká tekutá hranica medzi bývalými žandármi a potom tými žandármi Česera? Nechcem robiť zo všeobecnenia, to je veľmi nebezpečné. Nedá sa všetkých hodiť do jedného vreca, ale povedzme si na príklade Topolčian, tam keď prebiehal tento Topolčianský pogrom a bolo také masové násilnosti proti Židom, tak prvé jednotky, ktoré prišli, mali prísť teda na pomoc vlastne židovskému obyvateľu tak de facto ho tiež napadli v Bratislave, potom samozrejme sa to opravilo a opravilo. Bol tam, bola tam samozrejme iná, iné síly došli, ktoré zjednali nápravu, ale v Bratislave napríklad bola tiež situácia, kde z nejakej slovnej potičky medzi dvoma ženami, z toho jednej, jedna bola preživšia holokaust pred starou tržnicou, vznikla masová hystéria, počas ktorej vlastne bezpečnosť ukryla tú preživšiu holokaust, ale zároveň jej začala slovne nadávať a vyčítať jej že prečo nie je skromná a takéto veci. Pričom išlo o úplne banálnu záležitosť, na ktorej ona nemala žiadnu vínu, bola len nepravom označená, že sa predbieha pri nakupovaní a vôbec to tak nebolo. A už tedy bolo vidieť, že bezpečnosť vlastne, alebo tí príslušníci bezpečnosti, ktorí by ju mali vlastne de facto chrániť a podporiť, tak jej vlastne robili výčitky. Uzavriem to. Súčasnosťou vidíme, že opäť rastie vlna antisemitizmu, či už v Nemecku alebo v Francúzsku, tie nápisy, čo všetko príbúda, židia v tej Európe sa začínajú obávať. Ale mňa úplne rozhodilo, podľa mňa z najhorších správ za posledné roky, keď som sa dočítal, že na mieste protitankovej priekopy v Kremničke, ktorá je doteraz miestom masového hrobu, kde dole ešte sú nejaké kosti detí, žien vyvraždených za vojny, sa vydalo územné rozhodnutie, bude stavať, ako by sa nechumelilo. Sme teda vyrovnaní s tým, čo sa tu dialo, čo sme páchali my, lebo aj týmto majú mnohí ľudia problém povedať si, že to sme boli my. Nebudem hovoriť teraz o Kremničke, ja to tiež považujem za nesprávny a škandalozný prípad, ktorý je hodný teda pozornosti, ale ja to poviem na inom prípade. Máme obec Varín, v ktoré máme ulicu Jozefa Tisa napriek odborným stanoviskám, protestom, rôznym aktivitám nie a nie zmeniť ulicu Jozefa Tisa. Máme obec Rajec, kde máme bustu Ferdinanda Ďurčanského ktorý tiež svojim dielom, vtedy, keď bol v určitých funkciách, prispel k tomu, že na Slovensku prebehlo to, čo sme na začiatku nazvali systematické prenasledovanie židov. Keď sa už bavíme len o tejto časti, nehovoria už o ďalších veciach, ku ktorým ako ľudacký politik prispel. Tak ako sa môžeme rozprávať o nejakom vyrovnaní sa s minulosťou? Veď to sú všetko veci, ktoré by mali byť na prvom mieste. Najprv nesmiete vzdávať úctu páchateľom a ľuďom zodpovedným za totalitný režim verejne, tak aby ste tým vlastne nenarušovali výchovu mladej generácie napríklad, veď potom v a potom rajci chodia deti, ktoré sa o týchto veciach ešte len budú učiť. Čiže my to nemáme vyrovnané ani na tejto úrovni ešte. Nehovoriac už o nejakých iných ďalších úrovniach, napríklad na úrovni vzdelávania, kde to tiež samozrejme táto téma je, ale je otázka, či je v dostatočnej miere o nej vyučované, ako sa k niektorí pedagógovia chovajú, lebo poznám zase takých, ktorí sa oduševnene starajú o to, aby to vzdelávanie kvalitné prebiehalo, ale máme signály aj o tom, že sú učiteľia, ktorí teda túto tému neučia v primeranom rozsahu alebo nie úplne správne. To je celý rád problémov a to vyrovnávanie sa slovenskej spoločnosti s týmto problémom je veľmi bolestivé a miestami je strašne veľa otáznikov, a na tomto by som to asi teraz skončil. Toľko historik, Jan Horínka. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Počúvate podcast Ráno na hlas. Tak a to už je z dnešného rána na hlas. Skutočne všetko. Pekný deň a pokoj v duši praje. Braň Robšínsky. Všetky podcasty z pravodajského portálu ActualitySK nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.